go. 1, 2, 3. Dávid, až po akú len zaujde sa, keď na statu idú. Čo vidíš na tej sumy, keď vidíš? Harči! Garet, Harči! A kde imas? Taký Harči, cíne Harči mi vytrávať sú dobré. Ale Garet je...
much training do you need to do this? I 6 years. Next up.